Jedinečné. Ten istý záver sa už nepodarí urobiť, je iný, neopakovateľný. Dovolte mi, aby som vás všetkých privítala na vernisáži 4. ročníka výstavy Foto leta 2014. Na začiatku nám odznela pieseň Keď sme sami od Katovi Hex, ktorú nám zahrali chalani z školskej kapely, a to Tim Korajnoha, Samko Feldzam, Pavol Gregor a Miloš Marko. Všetkým želám aj ja príjemné popoludne a hneď v úvode si dovolím predstaviť odbornú porotu, ktorá sa už stretla včera popoludní, aby v súlade s pravidlami súťaže určila poradie. Členmi odbornej poroty boli fotograf Dušan Daubner, ten sa ospravedlnil dneska, fotograf Juraj Maďar, fotograf Peter Čajkovský, magister Ondrej Karnas, učiteľ umeleckých odborov, konkrétne fotografického dizajnu. Dovolím si teraz povedať niekoľko vied, aby som priblížil samotnú súťaž niektorými údajmi a faktami. Súťaž sa konala v dobe od 1.7. do 30.9.2014. Zapojiť do nej sa mohol každý občan Európskej únie vo veku od 6 rokov, ale len amatér, s minimálne jednou a maximálne 5 fotografiami. Čo sa týka dodržiavania ďalších podmienok, to bolo úlohou odbornej poroty a bude vás o tom pri hovore informovať jej predseda. Do súťaže sa v prvej kategórii, to je vek od 6 do 15 rokov, zapojilo 16 súťažiacich počtom 28 fotografií. V druhej kategórii 16 až 25 ročných 30 súťažiacich počtom 77 fotografií a v tretej kategórii 26 ročných a vekovo starších sa zapojilo 19 súťažiacich počtom 77 fotografií, teda rovnakým počtom ako v druhej kategórii. Z Novej Bane, Žiaru nad Hronom, Zvolena, Handlovej, Bánoviec nad Bebravou, Prievidze, Tlmáč, Martina, Turčianskych Teplíc i Lučenca, teda okrem Žarnovice z ďalších 10 miest. Zavolte aspoň takéto čestné uznanie. Ďakujem za účasť. Ďakujem. A ja takýto darček aspoň maličky. Ďakujem. Aby súťažiaci aj čo najrýchlejšie
sa prihlásili do súťaže, tak máme tu ocenenie aj pre prvého účastníka, respektíve prvú účastníčku prihlásenú. Bola to pani Ruženka Repiska z Ostrého Grúňa a cenu jej venoval pán Zdeno Tomá. Keďže nie je prítomná, tak jej bude odozdaná dodatočne. Vážení návštevníci, milí súťažiaci, dovoľte, aby som v mene poroty povedal pár slov tejto súťaži. Milo nás prekvapil záujem o fotografiu v tomto meste, aj by som povedal, nielen v tomto meste, ale na celom Slovensku. Ako tu bolo predtým povedané, že táto súťaž nestala sa iba tou miestnou, mestskou súťažou, ale už skoro celoslovenskou súťažou podľa tých súčasných, ktorí sa zúčastnili. Čo sa týka prác, v minulosti, v prvom ročníku, to bolo pár prác, ktoré sa nachádzali na dvoch, troch paneloch, potom pribudol ďalší panel, potom mali sme aj nejakú tú prestávku medzi, ale teraz ten počet fotografií nás úplne zarazil. Čo sa týka kategórií, prvá kategória, druhá, tretia kategória, to boli naozaj práce na úrovni. Ťažko sa rozhodovalo. Museli sme sa prispôsobiť podmienkám a kritériám daných súťaží, to znamená, prvým takým kritériom bol rozmer. Niektoré práce boli nádherné, pekné práce, ale z hodov okolností ten rozmer ich vyradil. Jedna práca bola tá najlepšia. Je to vlastne investícia, ale ja si myslím, že investícia taká, ktorá im mohla priniesť nejaký ten úspech. To bola jedna vec. To znamená dodržiavať tie propozície, ktoré sa naozaj pri vyhlasovaní každej súťaži musia podrieť. Ďalej to bola téma. Téma, ktorá musí vyjadrovať to letné. To znamená letné súťaže. Ja si myslím, že väčšina z tých fotografií, ktoré sú na 30%, splňala dané kritériá. Naozaj, že z nich vyžarovalo leto, tá letná, som teda, atmosféra. Pristúpili sme k celkovému vyhláseniu výsledkov. Môžeme začať prvou kategóriou. Takže na základe poverenia poroty a menej organizátora si dovolím vyhlásiť výsledky súťaže Foto leta 2014. V prvej kategórii tretie miesto získala súťažná fotografia číslo 10 pod názvom Len tak, ktoré autorom je Michal Budinský z Novej Bane, žiak základnej umeleckej školy Nová Baňa. A druhé miesto získala súťažná fotografia číslo 11 pod názvom Západ, ktorej autorom je Daniel Mericher z Novej Bane, taktiež žiak základnej umeleckej školy Nová Baňa. V druhej kategórii tretie miesto získala súťažná fotografia číslo 3 pod názvom Šumora, ktorej autorkou je Želmíra Hanusová zo Žarnovice, študentka Fakulty architektúry Slovenskej technickej univerzity Bratislava. A druhé miesto získala súťažná fotografia číslo 54 pod názvom Koník,
ktorej autorkou je Michaela Manová z Handlovej, študentka súkromnej strednej umeleckej školy Hodruša Hamre. V tretej kategórii tretie miesto získala súťažná fotografia číslo 14 pod názvom Posledné svetlo, ktorej autorom je Martin Valak z Voznice. Druhé miesto získala súťažná fotografia číslo 9 pod názvom Leto na skalke, ktorej autorom je Radoslav Urám zo Žarnovice. Porota rozhodla, že víťaznou v prvej kategórii je súťažná fotografia číslo 14 pod názvom Tatranské potoky, ktoré autorom je Daniel Meliker z Novej Bane, žiak základnej umeleckej školy Nová Baňa. Menovanému patrí aj finančná odmena v sume 20 eur, ale keďže nie je ešte plnoletý, to musí podpísať jeho zákonný zástupca, ktorým je tu asi prítomný pán Daniel Meliker, otec. Ďakujem ti, ešte raz, mi sa páči. O tom obálku. Potom by si mohli postať ešte, aby sme urobili spoločnú fotografiu ako víťaznou. Odborná porota rozhodla, že víťaznou... Ešte raz. Technický omyl, dostal si prázdnu obálku. To je tá správna. Mám si aj peniaze, ospravedlňujem sa. Odborná porota rozhodla, že víťaznou v druhej kategórii je súťažná fotografia číslo 48 pod názvom V lese, ktorej autorkou je Klaudia Klemanová z Tomáč, študentka strednej súkromnej umeleckej školy Hodruša Hamre. Renovaný patria. Odborná porota rozhodla, že víťaznou v tretej kategórii je súťažná fotografia číslo 59 pod názvom Nový život, ktorej autorom je inžinier William Herko zo Žarnovice. Tomu patrí aj finančná odmena 50 eur. Takže potom vás poprosím o obáločka, čo máte podpísať a vrátiť. Ešte prosím vás, vydržte. Na základe poverenia poroty môžem oznámiť ešte jednu vec, že celkové výťazstvo zo všetkých fotografií je súťažná fotografia číslo 48 pod názvom V lese, ktorej autorkou je Klaudia Klemanová Slomáč, ako bolo spomenuté študentka súkromnej strednej umeleckej školy Hodruša Hamre. Výťaznej fotografie na plátne v cene 45 eur. Túto cenu za absolútne víťazstvo venoval spoločník a konateľ firmy SRO Jumaty Žarnovica Juraj Maďar, ktorý túto cenu aj osobne odovzdá a diplomu odovzdal. Druhá kategória, tak, to činí spolu aj s tým, tak,
Gotovo? No. Pozri ostrosť, aby si tam mala. Strašne tam vyzerá.